Škoda Fabia je už dlhodobo jedným z najpredávanejších a tým pádom aj najdiskutovanejších aut na Slovensku a táto jej druhá generácia nie je žiadnou výnimkou. Na jednej strane má veľa priaznivcov, ktorí hovoria, aké je to auto dobré a výhodné, no na druhej strane aj odporcov, ktorí sa neboja Fabiu označiť za šrot na kolesách a hovoria o tom, aký je ten trojvalček pod kapotou zlý, ako sa po pár rokoch rozluje na kolomáš a podobne. A tak som si v tomto čase povedal, že do týchto diskusí trošku prispejem aj ja, keďže túto Fabiu máme odnova v rodine už 7 rokov a možno je ideálny čas na to, aby som sa s vami podelil s mojimi skúsenosťami. V tomto videu by som vám tak chcel povedať, že ako sa s touto Fabiou počas tých rokov žilo, čo sa pokazilo, čo naopak fungovalo a či vám ju vlastne odporúčam kúpiť. Tak, poďme sa na to pozrieť. Fabia, na ktorú sa práve pozeráte, je z roku 2013 a najazdených má niečo málo cez 52 000 km, čo na prvý pohľad nevyzerá ako nejaký veľký údaj, no jedným dychom musím dodať, že 95% svojho života toto auto strávilo v mestskom prostredí, teda v úplne najdrsnejších podmienkach, v akých sa auto dá používať. Také veci ako krátke trasy so studeným motorom, vytáčanie studeného motora, prípadne naopak podtáčanie motora neboli pri používaní tohto auta žiadnou výnimkou, takže to auto si odžilo svoje, nehovoriac o tom, že tú umývarku navštívilo maximálne tak párkrát do roka, kedy som ho tam zobral ja. Čiže z hľadiska tej starostlivosti sa nejedná o nejako veľmi láskané auto. Samozrejme, boli na ňom vykonávané pravidelné servisné prehliadky, olej bol menený pri každých 15 000 km. Ale inak to auto slúžilo ako presúvadlo z bodu A do bodu B a tak sa k nemu aj pristupovalo. A napriek takémuto prístupu musím povedať, že to auto vyzerá zvonku parádne. Po tých 7 rokoch tu nie je ani najmenšia zmienka o nejakej hrdzi na lemoch, prípadne na prahoch, čo je, si myslím, že vzhľadom k roku výroby toho auta bežná vec. No čo už taká bežná vec nie je, je absencia nejakej hrdze na podvozku. Už aj pri mladších autách, ako je táto Fabia, som videl dosť veľa takej povrchovej hrdze, či už na ramenách náprav, alebo iných kovových častiach podvozku. No pri tejto Fabii musím povedať, že na tom podvozku nie je hrdza absolútne žiadna, ani povrchová, takže za toto má Fabia veľkú pochvalu a pochvalu si zaslúži aj odolnosť laku. Po tých 7 rokoch aktívneho každodenného používania tu nie je prakticky žiadna odrenina od kamienkov, či už na narazníkoch, alebo na prednej kapote. Jednoducho ten lak je dosť odolný. No svoje v tomto prípade robí aj tá biela metalíza. Ak budete kupovať auto do mesta, rozhodne odporúčam práve bielu metalízu, pretože na nej nevidno žiadne nejaké také bežné škrabance alebo menšie odierky z toho pohybu po meste. Pri tomto zovnešku ešte môžem spomenúť, že predné žiarovky, respektíve žiarovky v stretávacích svetlometoch v tomto prípade boli raz menené v obidvoch svetlách a raz bola menená žiarovka denného svietenia plus s objímkou, keďže tá objímka nebola práve najkvalitnejšia a strácala tam tá žiarovka kontakt. Avšak inak z takýchto exteriérových častí na tom aute nebolo menené nič a s ničím nebol ani problém. Pri tom zovnešku musím ešte oceniť jednu vec a to je skutočnosť, že aj táto Fabia druhej generácie je pomerne jednoduchým autom, takže či už meníte tie žiarovky alebo potrebujete spraviť iné nejaké mechanické opravy a úpravy, tak ku všetkému je veľmi jednoduchý prístup a postačia vám fakt základné nástroje na to, aby ste si nejaké tie veci na tom aute opravili sami. No, poďme sa pozrieť dovnútra, to bude určite taktiež zaujímavé a musím už takto vopred povedať, že aj túto si tá Fabia zaslúži veľmi veľkú pochvalu. Ani s tým interiérom nebolo narábané nejako v rukavičkách, vozili sa tu rôzne veľké predmety, chodilo sa tu v lyžiarkách a podobne. A tiež o ten interiér nebolo nejako veľmi starané. Môžete vidieť, že miestami je tu nejaká špina a podobne, ale také miesta, kde bežne zavadíte nohou pri nastupovaní a podobne, tu v tomto prípade vôbec nie sú nejako vyšúchané alebo zničené, všetko tu pekne drží pokope a to v celom interiéri, aj vzadu, aj v kufri, jednoducho všade, čiže za toto je tiež veľká pochvala a tieto ovládače, s ktorými bežne každý deň častokrát narábate, tak sú bez jedinej známky nejakého používania. Kebyže sa to tu umie, tak to vyzerá ako v novom aute, úplne bez randy a bez preháňania. Všetko drží na mieste, všetko má krásny chod, nič nie je vybehané. A plus veľká pochvala patrí aj plastom, ktoré nevydajú ani jeden jediný hlások. Jednoducho, toto je skvelé. Akože samozrejme, miestami tie plasty sú lacnejšie, ale ani po tých rokoch nejako nevrzgajú.
Čo však musím podotknúť je, že trošku tomu autu robí problém zima. Ako náhle sa ochladí, tak už miestami tá palubovka vydá nejaké také nepríjemné praskavé zvuky. A túto zimu som si všimol, že to praskanie pochádza najmä niekde z tohto plastu na vrchu prístrojovej dosky. Ale ako náhle sa trošku oteplí, tak ten interiér nevydá ani jeden jediný hlások. Takisto vyšúchaný nie je ani volant. Všetko je tu vyrobené z takého lacnejšieho a tvrdšieho plastu. Možno aj to je ten dôvod, že prečo tu nič nie je nejako veľmi opotrebované. Jednoducho tvrdý trvácný plast vydrží dlhšie ako nejaký meký preumelkovaný plast v moderných autách. Poďme na ďalšiu sekciu. A to bude jazda a ako sa vlastne Fabia po tých 7 rokoch správa a čo stratila z tých svojich pôvodných vlastností. Hneď naopak by som sa možno povenoval tomu trojvalcu, ktorý máme pod kapotou. A v tomto prípade motor 1.2 HTP s výkonom 51 kW, teda 70 koní a krútiacim momentom 112 Nm. A hneď na úvod musím povedať, že s tým motorom nebol ani jeden jediný problém. Za celú dobu, čo toto auto máme v rodine, tam bol menený jedine olej pri každých 15 000 km. A inak tu nebola absolútne žiadna závada. No, čo musím spomenúť tiež je, že ten motor má stále tú svoju pôvodnú charakteristiku, stále tie svoje pôvodné vlastnosti. Ani po tých 7 rokoch fakt náročného a drsného používania v meste a drsného zaobchádzania nestratil nič zo svojich pôvodných vlastností, nemá menej výkonu, nevibruje viacej, nerachoce viacej, stále sa prejavuje rovnako. Nie je to žiaden trhač asfaltu, k tomu sa nejako vyjadrovať nebudem, toto nie je test, ale povedať k tomu musím fakt to, že ten motor bol absolútne spoľahlivý a nebola s ním jedna jediná starosť. Takže to je veľmi fajn. Čo ma tiež prekvapilo, tak sú nápravy. Keďže to auto bolo používané v meste, presne na takýchto výtlkoch, aké máte možnosť vidieť aj tuto, tak ten podvozok dostal poriadne zabrať. A ani po tých 7 rokoch aktívneho používania na mestských rozmlatených cestách ten podvozok prakticky nejako neutrpel a nebola menená prakticky žiadna časť okrem silent blokov zadnej nápravy. Tie sa už asi pred rokom začali v zime dosť výrazne ozývať, tak boli vymenené, ale inak je ten podvozok pôvodný a prakticky naozaj cítim, že nestratil nič tých svojich pôvodných schopností. Nejako sa nadmerne nenakláňa, nevydáva žiadne pázvuky pri prejazde nerovnosti. Z takých technických vecí, ktoré tu boli menené, však spomenúť môžem spínač v tej skrinke prevodovky, respektíve pod radiacou pákou, ktorý spínal spiatočkové svetlo, ten sa pred niekoľkými rokmi pokazil, bolo ho treba vymeniť. Ale keď už sme napríklad pri tej radiacej páke, tu musím taktiež spomenúť, že pri tom každodennom používaní v meste sa s ňou narába neustále a nestratila taktiež prakticky nič o svojej pôvodnej tuhosti. Stále má krásne presné dráhy a veľmi pekný chod. A tiež musím pochváliť aj posilňovač riadenia, ktorý tiež nestratil nič o svojich pôvodných vlastností. Nie je tu žiadna nadmerná vôľa v riadení a podobne. Takže mňa tá Fabia veľmi prekvapila. Ani po tých 7 rokoch aktívneho používania tu prakticky nič nie je zlé a to auto sa na ceste správa ako nové. Paráda. Z takého ostatného servisu tu taktiež nebolo prakticky nič nejako špeciálne robené. Prednedávnom boli menené predné brzdové platničky a boli prečistené bubny zadných brzd, ale inak je to prakticky všetko v pôvodnom a veľmi dobre fungujúcom stave. Pôvodná je tu aj spojka a všetky ostatné technické súčasti toho auta, takže za mňa je to naozaj skvelé. A prakticky nerozumiem takým niektorým internetovým odborníkom, ktorí toto auto považujú za nejaký šrot na kolesách a auto, ktoré sa rozpadne po pár desiatkách tisíc kilometrov a podobne. Áno, toto auto nemá najazdené stovky tisíc kilometrov, že by som tu mohol hovoriť o nejakej dlhodobej spoľahlivosti a podobne, ale pravdu povediac, to auto na to ani nie je určené. Ten motor 1.2 HTP a Fabia všeobecne je podľa mňa skôr takým mestským autom, a ľudia, ktorí ho dennodenne používajú na niekoľko 100-kilometrové trasy, ho používajú jednoducho zle. A pokiaľ sa takýmto ľuďom to auto rozpadne, tak pravdu povediac tomu aj rozumiem, pretože
Ten motor 1.2 HTP nie je určený na dlhodobú záťaž pri nejakých diaľničných rýchlostiach a podobne. Čiže v takom prípade tie motory majú skôr nejaké problémy. Ale ako vidíte, aj pri takom veľmi drsnom mestskom každodennom používaní to auto veľmi perfektne vydrží. A ja si myslím, že po týchto 7 rokoch môžem už absolútne objektívne povedať, že to auto je postavené naozaj kvalitne. Samozrejme, nie všetky materiály sú tu úplne špičkové, ale plní si všetko svoj účel, ako má. A ja osobne som s týmto autom mimoriadne spokojný. Ak budete kupovať jazdenú Fabiu s motorom 1.2 HTP, dávajte si pozor, aby bola vyrobená po polovici roku 2009, pretože do polovice roku 2009 boli do Fabii montované motory 1.2 HTP, ktoré ešte používali klasickú starú článkovanú reťaz, ktorá bola práve pôvodcom mnohých problémov. Tá reťaz preskakovala, tá reťaz sa trhala a jednoducho nechcete to. Takže odporúčam práve tie Fabie 1.2 HTP po roku 2010, respektíve po polovici roku 2009, kedy bol ten motor modernizovaný a tá klasická článkovaná rozvodová reťaz bola nahradená novou ozubenou rozvodovou reťazou, ktorá, ako máte možnosť vidieť, nemá žiadne problémy ani pri takom dosť drsnom používaní toho motora. Ako vravím, tá Fabia je podľa mňa naozaj skvelé auto, veľmi kvalitne a dobre poskladané. Z mojej skúsenosti môžem povedať, že s ňou žiadne vážne problémy neboli. No, mňa teraz zaujíma, aké máte s Fabiami skúsenosti vy. Istotne niektorí z vás Fabiu majú, respektíve poznajú ľudí, ktorí Fabie majú a majú s nimi nejaké iné skúsenosti, tak budem veľmi rád, ak mi do komentára napíšete, aké skúsenosti s tou dvojkovou Fabiou máte vy, prípadne čo ste o nej počuli, čo vám povedal kamarát s krčmi a podobne. Ja si to rád prečítam a niečo nové sa naučím. Tak, ďakujem vám za sledovanie a vidíme sa čoskoro pri ďalšom videu. Čaute.